Leadership, to je také veľké slovo. Čo to vlastne znamená? Ja som si to nikdy nejak som sa nad tým nezamýšľala, až kým som nedošla na vysokú školu do Dánska a tam sme sa mali učiť, že leadership skills. No ale čo to je? To stále, ja neviem, čo to znamená. A tak ako som bola v tom Dánsku, učili sme sa leadership skills, tak som si postupne uvedomila, že vlastne ja som rodený líder. A moja maminka sa vzadu smeje, tak asi áno. Ale nielen ja, ale každý z vás je rodený líder. Pretože leadership, alebo byť dobrým lídrom, neznamená, že vediete tým 100-200 ľudí, ale že sa dokážete rozhodnúť a stať za svojim rozhodnutím. A tak ja som veľmi vďačná, že ste sa dnes rozhodli prísť, docestovať, niektorí až doletieť sem na toto letisko a myslím, že by ste si mali dať všetci veľký potlesk za to, že ste došli do tohto hangára a ja vás tu veľmi vítam. No a viem, že sa už všetci tešíte na Jurajov workshop, ale ešte predtým, ako začneme, sa chcem poďakovať všetkým, vďaka komu môžeme tu dnes byť, našim partnerom, celému tímu, všetkým šikovným ľuďom, ktorí nám to tu dnes a týždne dopredu pomáhali dávať dokopy. Takže dajte ešte im obrovský potlesk. No a ja už teraz prestanem hovoriť, pretože tu mám experta na hovorenie. A odovzdávam slovo Jurajovi Holubovi, CEO Speaking Heroes. Obrovský potlesk znovu. Ďakujem. Začnem s príbehom. Niekoľko rokov dozadu bola skupina vedcov zvedavá, ako veľmi rečnícke zručnosti vplývajú na to, či firma získa investíciu alebo nie. Ruka hore tí, ktorí ste tu podnikatelia. Fantázia. Pridali sa na tzv. Pitching competitions. Na Slovensku je to Jama Levova. Miesto, kde firma môže odprezentovať svoj nápad skupine investorov a ak sa im to podarí, získať investíciu. No a títo vedci rozdali zároveň tým investorom dotazník, kde bolo kopec kritérií a oni mali vybrať tie kritériá, na základe ktorých sa rozhodnú dať peniaze tomu zakladateľovi alebo nie. A vy už asi tak šípite, že kam idem týmto príbehom. Jedno z tých kritérií boli aj prezentačné zručnosti. A dokonca ocitli sa medzi top 3 kritériami, vďaka ktorým sa investor rozhodol dať peniaze firme. A keď sa nad tým zamyslíte, to je úplná šialenosť. Schopnosť, ako vieme prezentovať seba a svoje myšlienky, môže rozhodnúť o budúcnosti našej firmy v tých počiatočných fázach. Mnohí z vás ste už možno rozbehnutí, ale chcete zobrať firmu na nejaký ďalší level. A čo som chcel týmto celým povedať je, že ľudia a investori neinvestujú iba do produktu, do potenciálu, do veľkosti trhu, ale ľudia investujú do ľudí. A v tomto momente budem iba na sekundu filozofický, lebo naša firma, to sme v zásade my. A v kontexte tejto prezentácie my sme naša schopnosť efektívne odkomunikovať tie naše myšlienky. Čiže tu ideme úplne do toho podstaty, toho, kým sme. A preto sú prezentačné zručnosti tak nesmierne dôležité. Moje meno je Juraj Holub, ja som bol skoro 10 rokov v Slido a nám táto formulka fungovala úplne geniálne. My sme boli malá skupinka ľudí, ale tá vízia bola jasná. Poďme rozprávať o tom, čo robíme, poďme edukovať trh. A moja prvá prezentácia, dámy a páni, bola v malej školskej miestnosti, niekde na predmestí Prahy, bolo tam 30 ľudí, bolo to absolútna katastrofa z mojej strany, zároveň celý ten event bol naozaj triviálny. Ale o pár rokov neskôr sa nám podarilo dostať na veľké stage v Londýne, v San Francisku, naprieč celým
svetom a aj vďaka tomu, že sme vedeli odprezentovať to, čo robíme a edukovať trh, tak sa nám podarilo zo slajda spraviť globálny biznis. Taká zaujímavá anekdota, jedno z nich, že sa nám podarilo uzatvoriť naozaj partnerstva s veľkými firmami a veľkými konferenciami. Toto je konkrétne South by Southwest, 250,000 ľudí na jednom mieste a to na tej obrazovke je Arya a Sansa z Game of Thrones, ktoré reálne používali slajdo. A aj to bol výsledok toho, že sme veľa chodili prezentovať. A to dávam iba taký nejaký vstup pre vás, že naozaj to prezentovanie je niečo, čo vás vie vykopnúť, či lokálne alebo globálne. A možno si poviete teraz, dobre Juraj, ale tak Slido už je veľká firma, možno to bolo zaujímavé, dobrý taký meč medzi tým, čo ste robili a tými konferenciami, nám to nebude fungovať. No len ja som sa teraz pustil do budovania novej firmy, Speaking Heroes, a ono to funguje zase, priatelia. Čiže berte to ako nejakú anekdotku, neberte to ako štatisticky podložené, ale public speaking, či už na stage alebo na videu, funguje dokonale. A ja verím, že aj keď mnohí z nás z neho majú možno taký nejaký strach a hneď sa k tomu dostaneme, vás posuniem bližšie k tomu, že public speaking je možno niečo, čo by som sa mal venovať. No a my sme sa teda do toho pustili a keď rozbiehate, ruka hore tí, ktorí rozbiehate firmu, že rozbiehate v 1., 2., 3. roku existencie. Super, čiže cca taká nejaká tretinka. A keď ste úplne na úvod vášho podnikania, tak toto je z takého startupového svetu. Tak je dôležité mať radšej 100 ambasádorov, ktorí budú milovať váš produkt, milovať vašu službu, ako 1000 až 10 000 priemerne spokojných zákazníkov. A nám sa aj cez public speaking podarilo získať tých prvých ambasádorov nášho kurzu a už sa to pomaličky kotúla dopredu. Takže opäť, keď ste v tej fáze, v ktorej ste vy, rozprávanie na verejnosti, môže byť naozaj takéto palivo do tej rakety, ktorá vás zobere do vesmíru. No, ale ako som povedal, že verím, že som vás nakúpil pre ideu rozprávania na verejnosti, ale toto je obrázok s démonmi, ktorí mnohí z nás vnútorne bojujú. No a démoni v zmysle strachy. A ja by som to pingol vám. Čo si myslíte, čo sú najčastejšie strachy, prečo ľudia nechodia viacej prezentovať? Zakričte. No, poďte. Presne tak, že sa hanbia, super, niekto ich odsudí. Kritika, výborne. Neveria si, perfektné, čo ešte? Odmietnutie, perfektné, čo ešte? Že skolabujú, dobre, to sa točíme presne. Strach, nervozita. Ešte dajte 1, 2. Super, úplne to triafete. Poďte. Presne tak. Dovidenia. Super. Čiže áno, toto sú mnohí démoni a strachy, s ktorými bojujeme. A my sme to zhrnuli do takých 5 najčastejších. Priatelia, presne strach, ktorý sa pretavuje do nervozity. Strach zo zlyhania, strach z toho, že niekto to natočí a bude to na večné veky na tom Instagrame, hej. Strach je číslo 1. Druhá vec je, mnohí z nás, keď už majú vystúpiť na to pódium, tak je, že ale ja potrebujem tie poznámky, potrebujem ich mať, či už na počítači alebo niekde napísané. Priatelia, k tomu sa dostaneme. Radšej autentický prejav s chybami, ako to čítať. Takže to je druhý démon, s ktorým mnohí z nás bojujú. Ďalšia vec je monotónny prejav. Dobrý deň, priatelia, dneska sa budeme rozprávať 40 minút o tom, prečo je sales dôležitý a mali by ste ho robiť vo vašej firme. Nič mi nepredáte mne ani tým ľuďom ďalej. Takže monotónnemu prejavu sa budeme dneska venovať. Ďalší démon, priveľa informácií. Keď sme budovali taký ten náš kurz, tak som sa pýtal ľudí, s čím bojujete? 2 veci. Strach a druhá vec. Juraj, ja mám toho strašne veľa v hlave a ja to neviem skondenzovať do toho, čo chcem povedať. Že to je ďalší démon, alebo teda strach, s ktorým bojujeme. Z toho sa tiež dotkneme. No a v neposlednom rade rozprávam a chýba tomu nejaká hlavná myšlienka. Takže toto sú 5 démonov alebo strachov z mnohých, ktorí nám bránia v tom, aby sme boli viacej na tom stage alebo na videu alebo na podcaste. Dobre, no a jediný spôsob teda, ako sa zlepšiť v prezentovaní na verejnosti, dámy a páni, je prezentovanie. Je to ako s plávaním, môžete mať trénera, on vám bude vysvetľovať teóriu na kraji bazéna. Nie. Naučíte sa plávať, musíte do neho skočiť a začať robiť chyby. Takže dneska budete, dámy a páni, plávať vy. To znamená, že budete skúšať public speaking. Ja vás budem celým tým prevádzať. Nebojte sa, v malých skupinkách.
Poďme sa teda pozrieť na to, kde začať. Každá jedna prezentácia, dámy a páni, každá jedna jediná začína tu. Na stage, pred ľuďmi, v miestnosti. A ono, čo sa deje, keď sa na nás uprie ten zrak, tak ľudia nás začnú presne súdiť. Bože, prečo má šiltovku? Je to príliš neformálne, toto má pokrčené tričko, niektorí pozerajú, či má prsteň na prste, ona alebo on, OK, zadaný, nezadaná. To si neviete predstaviť, čo všetko si ľudia všímajú. Ale robia si prvých 5 sekúnd dojem. Ľudia si o vás urobia dojem. No a čo sa tu ale zároveň deje je, že tá naša nervozita, ten strach je úplne najviac vypečený v tých 5 sekundách. To je to bijúce srdce, spotené dlane, zovreté hrdlo. A teraz sa naučíme 5 mikrozručností na prvých 5 sekúnd, aby ste spravili dobrý dojem. Dobre? A ja vám ich teraz ukážem veľmi v rýchlosti. Klaudy, podržíš mi mikrofón, aby som mal 2 ruky voľné? Dobrý večer, dámy a páni, vítajte na mojom workshope. 5 zručností. Boli tak triviálne, že ste si ich až nevšimli a napriek tomu ich 90% z nás nerobí. A to sú tie zručnosti, ktoré vám umožňa urobiť dobrý dojem. A ja vám to teraz rozbijem, že čo sa tu udialo. Máme taký akroným, takú skratku, že PONUR. PONUR, PONUR. A čo sa tu udialo je pauza, oči, nohy, úsmev, ruky. Postupne. Pauza. Mnohí z nás, keď sú na meetingu alebo na prezentácii, tak začneme rozprávať už takto. No a dneska vám budem rozprávať o tom, prečo je public speaking dôležitý pre vás. Prídete na pódium, postavte sa, počkajte 2 sekundy, aby vás ľudia zaregistrovali, zároveň ste si vytvorili ticho a napätie pre tú prvú vetu, ktorú idete použiť. Použil som to úplne na úvod, aj teraz v tej ukážke. Čiže prvé je pauza. Druhá je oči. A to by ste neverili, je kopec vizionárov, je kopec hamblivých tínedžerov. Všetko toto sa dá. Ľudí, ktorí takto rozprávajú celý čas chrbtom na slajdy. Nadviažte očný kontakt s ľuďmi v prvých radoch. Pozrite sa na nich. Aj vzadu. Aj vpredu. Vytvoríte si vzťah s celým publikom. Ďalšia vec je nohy. Opäť, videli sme už kadečo, takto prekrížené nohy, doprava, doľava, lev v klietke, nie, prídite, postavte sa, zastabilizujte sa. A niekto nám povie, to sme videli na kurzoch, ale ja sa potrebujem prechádzať. Prechádzanie v zásade OK, keď to robíte ale s účelom. Mnohí z nás sa snažia zakryť nervozitu tým, že chodia hore-dole. Čiže prídite, rozkročte sa na šírku ramien, muži, dámy vyzerajú fantasticky, keď majú nohy viacej spojené, najmä keď majú sukňa alebo nejaký pekný kostým. To bola tretí mikroskill, ktorý sa tam udial. Štvrtá zručnosť, úsmev. Nevidíte to úplne poriadne, tak vám to ukážem. Dáma naľavo, teda fotka naľavo, tej slečny, ona sa usmieva tak prirodzene. A napravo má takzvaný úsmev Dušen. Niekto z vás už počul o Dušen? Úsmev? Niekto? Dušen bol psychológ francúzsky, ktorý sa snažil porozumieť tomu, ako deti odčítavajú emócie z tvári svojich matiek. A on prišiel na to, že najpozitívnejšie emócie a najľahšie to odčítavajú vtedy, keď sa nám začnú smiať oči. Keď sa nám vytvoria metličky v kútikoch očí. A práve preto, aj keď sa pozriete na tú slečnu, tak ona sa smeje, z nej úplne, že vyžaruje taká pozitívna energia. A či už sa budete usmievať na 2 prsty, na 1 prst, alebo vôbec usmievajte sa. Mali sme prezentáciu, workshop pre veľkú firmu v Bratislave, ktorá rieši veci, že kebyže vybuchne tá elektráreň, tak máme seriózny problém. Takže asi viete, o akú firmu ide. A tak som sa pýtal, že aké percento meetingov sú teda vážne a koľko z nich je pozitívnych. Skúste si tipnúť, koľko meetingov v ich firme, v slovenských elektrárniach, je pozitívnych, pozitívne ladených. Percento. 5%? 5% zo 100? Dobre, dajte ešte číslo. 10, dobre, ešte dajte.
Prečo ste na tom spodnom kraji? Choďte hore. No, poďte. No, to je veľa zase. Choďte dole trochu. 50, dobre, pomôžem vám, netrafili ste nikto, good job. 70%. Čo som tým chcel povedať je, že väčšina situácií, v ktorých prezentujeme alebo rozprávame, je v zásade pozitívna. Keď idete vyhodiť kolegu, tak tam neprídete s úsmevom asi na dva prsty, ale v zásade, prečo to spomínam, že my si aj cez ten úsmev chceme vybudovať vzťah a pozitívnu emóciu s publikom. Usmievajte sa. Či už Dušen, alebo Klaudia úsmev, alebo Michal úsmev, alebo akýkoľvek, Anička úsmev, usmievajte sa. No a v neposlednom rade sú ruky. A ruky sú fascinujúce. Ak s niečím ľudia seriózne bojujú pri prezentovaní, tak sú to ruky. Môžem? Podržíš, prosím, Klaudi? Úplne častý futbalista. To je neskutočné. Hej, alebo potom bakár tam je. Alebo človek, ktorý žebraj sa hrá s kľúčanou vačku. S niečím sa tam hrá, ale často to tam vidno. Tak čo s rukami, priatelia? A sú dve základné pozície, čo s rukami, predtým ako začnete vôbec gestikulovať. Prvá základná pozícia je, že máte ruky spustené vedľa seba. Ale mne je to neprirodzené. Áno, najprv je to neprirodzené. Prvý, druhý, tretí, štvrtý, piatý krát. Je to úplne v poriadku, keď sa učíte nový šport, napríklad golf, tak aj držať palicu je prvýkrát neprirodzené. Prečo je spustené ruky sú tak strašne dobré, je, že si nevytvárate bariéru medzi vami a publikom. Zároveň to nepríde príliš ležerné, je to akurát. Všetci politici na inauguráciách majú spustené ruky vedľa seba. Jeden. Udám funguje extrémne efektívne. Druhá základná pozícia, že si zložia dlaň do dlane a majú ruky zopäté cca niekde nad pásom. Veľmi elegantne to pôsobí udám, u pánov takisto niektorých. Keď máte kliker alebo fixku, tak to pôsobí absolútne prirodzene. Dobrá správa je, že v tejto základnej pozícii ste tak 10% času, väčšinu času používame aj tak gesta. A gesta používame cca v zóne medzi pásom a dajme tomu nosom, čiže toto je náš priestor na gestikuláciu. No, dosť bolo teórie a ideme sa pozrieť na úlohu pre vás. Vaša úloha bude nasledovná. Budete si skúšať týchto 5 mikrozručností. V malých skupinkách. Vytvoríte trojice za chvíľku ešte nie. A vašou úlohou bude jednoduchá frázička. Dobrý večer, priatelia, vítajte na dnešnej prezentácii. A v tej trojici dajte si navzájom spätnú väzbu. Neusmieval si sa, nepoužil si gesto, nebol si zastabilizovaný, nepočkal si na pauzu, nepozrel si sa na mňa, neusmial si sa a tak ďalej. Dobre? Je to jasné? Dobre, takže na budúce, keď budete prezentovať, alebo vás niekto poprosil ľahkú moderovačku, alebo budete otvárať meeting, v kľude poďte do toho, dajte tomu energiu a tých 5 zručností, ktoré ste sa naučili. Ako som vravel, externá prezentácia, ale aj tímové meetingy, takisto nejaká moderovačka. Poďte do toho a spravíte úžasný prvý dojem. Poďme na druhú časť, a ja som to tak pri betke nadhodil, ako používať váš hlas. Tak, aby ste strhli publikum, lebo náš hlas je úžasný nástroj. A väčšina z nás, keď ideme prezentovať, tak sa venujeme naozaj, že vizuálu a obsahu a to je proste ten nabušený psiskotý kokos a že dávam to, musí to byť úplne hutné. A potom ten hlások, to je proste ten maličký psíček úplne, že zbitý. A to je obrovská škoda. To je tak obrovská škoda, lebo nie je dôležité iba čo hovorím, ale aj ako to hovorím. No, prečo? Máme na to aj výskum. 38% našich emócií, nie informácií, komunikujeme cez to, ako pracujeme s hlasom. Keď niekomu poviem, skvelá robota tým, tak mi to uveríte, ako keď niekomu poviem, OK, skvelá robota. Triviálny príklad. Takže, na čo sa ideme pozrieť, aby sme sa zbavili monotónnosti, ktorý zabíja náš prejav, je, že začneme pracovať so škálou. Náš hlas má úžasnú škálu. Od 1 po 10. Väčšina z nás sa nachádza niekde medzi 4 až 7 podľa toho, čo nám je dané. Ja som niekde tak 6, mnohí z nás sú 5, 4, ale máme aj 7. Ale sú aj úžasné nižšie tóny 1, 2, 3, kedy môžem ísť a spomaliť, rozprávať tichšie, aby som niečo zvýraznil, čo je dôležité pre tej reči. Alebo viem nabiť publikum energiou, keď pôjdem do tej 8, 9, 10. No a
cieľom ďalšieho cvičenia bude začať pracovať s vašim hlasom. Na skrine sa ešte obrazila, že 7. Mnohí sa pýtajú, že dobre, ale Juraj, tak ktoré je z toho ideálne? Mám rozprávať 5, 6, 7. K tomu sa dostaneme. Vo všeobecnosti, keď idete prezentovať 7. Viete prečo? Skúste. Milujem. Áno, OK, áno, nie. Čo ešte? Presne tak. Je to živé. Ja môžem bežne rozprávať 5, ale keď idem o nejaký level alebo 2 vyššie, tak je to živé, dynamické, nabité energiou. A my dávame miestnosti alebo nášmu týmu energiu najmä cez prácu s hlasom. Poďme sa pozrieť teda na ďalšie cvičenia. Ďalšie cvičenie bude o tom, že budete improvizovať zase v trojiciach. Krátka minútová improvizácia na náhodnú tému a naskočia vám tam čísla. A tie čísla budú od 1 po 10. A keď vám naskočí 5, tak budete rozprávať vašim normálnym hlasom. To je moja 5. Keď vám naskočí 1, tak začnite šepkať. Keď vám naskočí 10, tak budete kričať. Dobre? Zatiaľ, čo improvizujete. Dobre, k tomu sa dostaneme. Aby ste to zažili, tak ja vám spravím teraz takú rýchlu improvizáciu. Ja budem rozprávať o inšpiratívnej osobe v mojom živote. Dobre, to je moja téma a budem 60 sekúnd o nej rozprávať. Poprosím režiu, aby mi to prepla do aplikácie. A teraz bude taká 60-minútová rýchla improvizácia a potom 60 sekundová, ďakujem pekne. 60-minútová by bola príliš dlhá. Super, tak poďme na to. Dôvod, prečo tu dneska stojím pred vami v tomto hangári, je to, že najinšpiratívnejšia osoba v mojom živote bola moja stará mama. Moja stará mama bola učiteľka na strednej škole, ona učila biológiu a ona bola tak nadšená preto, čo učí, že ona išla ráno o 5:00 na bitúnok, kúpila živé krávské srdce, prišla do triedy, položila ho takto na lavicu pred žiakov a povedala im, žiaci, ideme pitvať. Žiaci zobrali skalpely a začali pitvať. Viete si to predstaviť v roku 2025, že by prišla učiteľka tak nadšená, že by priniesla kus zvieraťa, aby ste išli pitvať. Ale čo som tým celým chcel povedať je, že pre mňa je učiteľstvo a public speaking dve strany rovnakej mince. A dôvod, prečo tu dneska pred vami stojím, je moja stará mama, ktorá ma inšpirovala robiť to, čo dneska robím. Dobre? Takže pôjdete teraz vy, to bola taká rýchla ukážka. Poďme ďalej, poprosím, ešte nás čaká posledné tretie cvičenie a ideme sa pozrieť na takú zaujímavú vec, ešte predtým. Kedy teda pracovať s hlasom? A ja už som to hovoril v tých skupinkách. V prvom rade možno nebudete úplne hulákať do 10, ale tá energia, ktorú dáte publikum cez 7, 8, 9, to bude cítiť. Zároveň, keď chcete zdôrazniť niečo dôležité, nebojte sa ísť trošku nižšie s hlasom. No a v neposlednom rade, ja verím, že aj po tomto workshope budete trošku bližšie k tomu, že si začnete viac a viac užívať ten čas, ktorý je tuto na stage. Dobre? Poďme na záverečné cvičenie so zapamätateľným záverom. Veľa z nás končí prezentáciu tým, že OK, a to je všetko, ďakujem za pozornosť. OK, koniec. A ten záver je skutočne ako taký rozhodujúci, ako tá posledné metre pred tým, ako pretneme tú cieľovú čiaru. A my to môžeme dobehnúť úplne krásne, roztrhnúť tú stuhu, alebo zakopnúť. A teraz si ukážeme cez zapamätateľný záver, ako by sme prebehli čo najrýchlejšie cez tú cieľovú čiaru a zdvihli ruky vo víťaznom geste. To je taká čarovná formulka. Tá čarovná formulka urobí s našim mozgom to, že on začne sumarizovať to, čo sme dovtedy hovorili. Keď píšeme, keď rozprávame, záver by nemal ukazovať a dávať nové informácie. Záver je na to, aby sme zosumarizovali veci. A tá čarovná formulka spustí vo vašom mozgu to, že váš mozog začne veci sumarizovať. Tá čarovná formulka je, čo som tým chcela povedať.
3 bodky. A váš mozog doplní zvyšok. Cieľom najbližšieho cvičenia bude opäť improvizovať počas 50 sekúnd, vy už ste to videli, bude takto, pôjde dole ten koláč. Potom začneme trošku pracovať s pauzou. Nadýchnete sa, aby ste si aj vy utriasli myšlienky a zároveň aj publikum stihlo zaregistrovať to, čo idete povedať a potom začnite. Čo som tým chcela povedať je a dokončite. Poďme si spustiť, prosím, teda druhé cvičenie, presne tak. Ja budem rozprávať môj dokonalý deň, dobre? A môžeme dať štart. My to voláme toto cvičenie, že opona. Pre mnohých ľudí je dokonalý deň strávený na pláži. Alebo v kopcoch na bicykli. Alebo na lúke vyvaľujúc sa na slniečku. Pre mňa je dokonalý deň v práci. Ja milujem svoju prácu. Ja by som ju vymenil aj za tú pláž, ja by som ju vymenil aj za tie kopce. A možno sa pýtate, čo je to, čo máš na práci tak rád? To, čo mám na práci rád, je moment, ako tu vznikol. To, čo dosiahala Lena. Napriek tomu, že sa neskutočne bála, prekonala samu seba a prišla sem a tá atmosféra bola elektrizujúca. Vidieť ľudí, ako sa posúvajú aj na takýchto krátkych workshopoch, je elektrizujúce. Čo som tým chcel povedať? Pre mnohých z nás je ideálny deň strávený niekde na pláži alebo v prírode, hoci kde, len nie v práci. Pre mňa je to práca, ktorá naplňa mňa láskou, šťastím a energiou. Dobre? Takže pôjdete teraz vy. Ja to veľmi rýchle ukončím úderne, čiže keď chcete úderne ukončiť prezentáciu, zamotáte sa, alebo chcete zosumarizovať vašu odpoveď, na to všetko sa to dá použiť. No, a čo som týmto workshopom chcel ja celým povedať, je následovné. Priatelia, vyše 50% obsahu, ktorého je zdieľaného na LinkedIne, nehovoriac o iných sociálnych sieťach, je už vygenerovaného cez AI. Vyše polovica z toho. A pódium alebo vystupovanie na verejnosti zostáva naozaj jedným z posledných kanálov, kde vás vedia ľudia zažiť takého, aký v skutočnosti ste. Autenticky a naozaj cez prezentovanie, cez to, že ste tu, že odovzdávate ľuďom energiu, tak vás vedia spoznať lepšie a tým viete nakopnúť aj váš biznis. A ja vám veľmi pekne ďakujem. My sa snažíme pomáhať ľuďom nakopnúť ich biznis, ale predovšetkým rozvíjať a zažívať silné momenty. Každý druhý alebo každý 1,5 mesiaca, toto je konkrétne v Bratislave, v Spote, robíme to takto 2 dní, je to také ucelené, celé je to takéto hravé, takže ak sa budete chcieť niekedy pridať k nám, tak najbližšie to máme 20. 21. oktobra alebo 1. 2. decembra. Ste u nás absolútne vítaní a pokiaľ sa chcete so mnou spojiť, toto je môj LinkedIn, ja vám budem strašne vďačný, keď zostaneme v kontakte, lebo ste skupina absolútne úžasných ľudí. Takže ešte raz veľká vďaka a ja odovzdám slovo Aničke.